Dámy a páni, srdečne vás vítame na dnešnej tlačovej konferencii poslankyň za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Veroniky Remišovej, Eriky Jurinovej, Anky Verešovej, Soni Gáborčákovej a Silvii Šachzad. Dnešnou témou budú návrhy zákonov na zlepšenie života rodín. Začne Veronika Remišová. Prepáčte, ja dám slovo najprv Erike Jurinovej a potom budem pokračovať ďalším zákonom. Ďakujem pekne. Tak ako bolo uvedené, rozhodli sme sa vám postupne predstaviť zákony, ktoré sme pripravili na túto schôdzu a týkajú sa oblasti pomoci rodinám. Sme presvedčení o tom, že dnešné rodiny, a verím, že dáte za pravdu, sú v akejsi kríze. Nielen ekonomickej, samozrejme aj morálnej, o tom nechceme hovoriť. Chceme dnes hovoriť o tom, akým spôsobom je možné stimulovať mladých rodičov, ľudí, ktorí chcú uzatvárať zväzky a chcú žiť v manželstve. Pretože si uvedomujú každý jeden z nás, že práve deti, to je naša budúcnosť. Existujú rôzne nástroje na podporu rodín. My sme sa rozhodli postupne predstavovať návrhy zákonov, ktoré týmito nástrojmi môžu naozaj zlepšiť rodinné prostredie. Cez leto sme chodili po Slovensku s takou pojazdnou poslaneckou kanceláriou, rozprávali sme sa s mnohými ľuďmi. Stretli sme sa aj s dôchodcami, ktorí nám hovorili, ako sa im ťažko žije. A vidíme, že opäť vláda predložila na rokovanie tejto schôdze zákony, ktoré pomáhajú dôchodcom. Valorizujú dôchodky určitým spôsobom, ktorý sme aj ale ktorý sme napadli, ale ani jeden zákon z dielne ani ministerstva financií, ani ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny nie je založený na podpore rodín. Preto dovolím si vám predstaviť prvý návrh zákona, ktorý sme predložili, a to je zákon o daní z príjmov. Je veľmi jednoduchý. Hovorí o daňovom bonuse, ktorý je dnes 19,32 eur. Naším záujmom je zvýšiť tento daňový bonus na dvojnásobok, na okolo 38 eur. A ako dôvod uvádzame, že tento daňový bonus, ktorý vlastne pomáha rodičom, ktorí pracujú, ktorí aktívne zarábajú, to znamená vytvárajú pre spoločnosť hodnoty nielen tým, že majú deti, ale zároveň tým, že pracujú a odvádzajú, pomáha, aby zostalo v rodine viac peňazí. Verím, že toto je jedno z množstva opatrení, ktoré pomôže mladej rodine, aby dokázala vychovávať lepšie, kvalitnejšie ľudí, ktorí budú ďalej pracovať pre spoločnosť. Vieme, v akej demografickej kríze sa Slovensko nachádza. Teraz by som poprosila kolegyňu Veroniku Remišovu, ktorá by nám možno vysvetlila aj niečo z analytiky. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Moja kolegyňa Erika Jurinová už tak vysvetlila dôvody, prečo prichádzame s týmito návrhmi. Tak v prvom rade preto, že vidíme, že vláda už niekoľko rokov nedala rodinám ani cent. Či už je to daňový bonus, rodičovský príspevok alebo prídavky, všetko je naviazané na životné minimum. A životné minimum sa niekoľko rokov nezvyšovalo, teda nezvyšovali sa ani tieto príspevky. A napriek tomu vieme zo sociálnej správy, zo správy o sociálnej situácii obyvateľstva, že najväčšími sú rizikom chudoby ohrozené rodiny s deťmi, prípadne deti do 17 rokov. Preto chceme týmito návrhmi v prvom rade otvoriť diskusiu o tom, ako pomôcť rodinám, osobitne rodinám, ktoré majú deti, a osobitne ľuďom, ktorí sa venujú opatrovaniu ťažkochorých príbuzných. Prečo sa chceme zamerať najmä na podporu rodín? Tu som vám len chcela ukázať 3 grafy a zasadiť to do takého širšieho kontextu. Na prvom grafe vidíte znižovanie pôrodnosti. Takým najznepokojujúcejším faktorom, a netýka sa to len Slovenska, ale všetkých vyspelých krajín, je, že v podstate žiadna krajina v Európskej únii sa v roku 2012 nenachádzala nad hranicou obnoviteľnosti populácie, nahraditeľnosti populácie. To je 2,1 dieťaťa za ženu. Francúzsko sa k tomu blíži, ale nie je tam. Čiže žiadna z krajín Európskej únie. Na Slovensku je situácia ešte dramatickejšia. Toto vidíte 34 vyspelých krajín sveta a Slovensko je tu. Čiže štvrté od konca za nami.
Španielsko, Poľsko, Portugalsko, pred nami všetky ostatné vyspelé krajiny. Čiže na Slovensku sa tá pôrodnosť pohybuje niekde okolo 1,3-1,34 dieťaťa na ženu. A ako vidíte, toto je graf od roku 1950, ale tá pôrodnosť na 1000 obyvateľov, tu sa rodilo niečo menej cez 30 detí, teraz sa rodí, pozrite, menej ako okolo 10 detí na 1000 obyvateľov. Čiže naozaj sa nám môže stať, že za 30 rokov, za 40 rokov, ak teraz na jedného dôchodcu robia 3-4 ľudia, za 40 rokov to môže byť len jeden človek. A posledný graf, ktorý som vám chcela ukázať, znázorňuje to, aká je tá spoločnosť priateľská k rodine a k prijatiu detí. Tento graf znázorňuje to, že koľko detí v skutočnosti ľudia majú a koľko by túžili mať. A keď sa pozrete, Slovensko je tu, tak na Slovensku ľudia by chceli mať dvojnásobný počet detí, približne dvojnásobný počet detí, ako v skutočnosti majú. To znamená, že niekde máme problém. Že existujú tu nejaké faktory, možno sociálne faktory, chudoba, kedy sa ľudia, ktoré bránia ľuďom, aby tie deti mali. Lebo toto sú ľudia, ktorí deti chcú mať, ale majú len polovicu z toho, čo chcú mať. No, preto sme pripravili, do parlamentu dávame zákon, kde navrhujeme materskú dovolenku predĺžiť na 1 rok a chceme zvýšiť aj sumu. Navrhujeme zvýšenie percenta pre výpočet výšky materského zo súčasných 70% na 100% z denného vymeriavacieho základu. Môžete sa pýtať, prečo navrhujeme práve zvýšenie materskej. Zvýšenie materskej navrhujeme preto, lebo viaceré empirické štúdie dokázali, že najväčšmi sa vyplácajú investície do skorého veku dieťaťa. Vtedy sa vyvíjajú kognitívne schopnosti, vtedy je najväčší nárast šedej hmoty a vtedy je veľmi podstatné, aby to dieťa malo plnú starostlivosť, aby sa rodičia mohli tomu dieťaťu venovať. A viete, že aj malé dieťa má viac takých špecifických vecí, potrebuje postielka, kočík a tak ďalej. A preto chceme týmto návrhom zákona umožniť v prvom rade, aby ľudia mohli mať toľko detí, koľko chcú, v pokoji sa im rok venovať, bez toho, aby sa teraz museli pýtať, či to finančne zvládnu, alebo nie. Ďakujem. Prajem všetkým dobrý deň. A tak chcem pokračovať v predstavovaní našich spoločných legislatívnych návrhov, ktorým sa mení a doplňa zákon o rodine. My, poslankyne obyčajných ľudí a nezávislých osobností, navrhujeme v tomto zákone upraviť výšku vyživovacej povinnosti, a to v minimálnom rozsahu vo výške 50% zo sumy životného minima na nezaopatrené deti. Vychádza to bude to vo výške 45,21 eur mesačne. V súčasnosti je rodič povinný plniť svoju vyživovaciu povinnosť v minimálnom rozsahu vo výške 30% zo sumy životného minima, to je vo výške 27,13 eur. Prečo tak robíme? Častou praxou pri rozhodnutiach súdov o neodkladných, predtým predbežných opatreniach je, že sa sudcovia nezaoberajú finančnou situáciou rodičov a stanovia povinnému až do rozhodnutia riadneho vo veci samej iba práve túto minimálnu vyživovaciu povinnosť, teda 27,13 eur. Zo zariadenia núdzového bývania, kde žijú osamelé matky s deťmi, mám aj príklady, ako im bolo stanovené týmto osamelým matkám s deťmi výživné. Matka s 2 deťmi, 27,13 eur na jedno dieťa, 27,13 eur na druhé dieťa. Matka 3 detí, 30 eur na prvé dieťa, 27,13 na druhé dieťa, 27,13 eur na tretie dieťa. Matka jedného dieťaťa 30 eur. Z toho teda vidíte, že naozaj je pravdou, že je stanovená práve minimálna vyživovacia povinnosť súdom. Z dlhodobých štatistických údajov nám jednoznačne vychádza, že riziko chudoby je najvyššie práve v prípade neúplných rodín, teda jednorodičovských rodín, osamelého rodiča s deťmi. A toto riziko rastie. My sme si vedomé, samozrejme, že znížiť riziko chudoby u týchto rodín je potrebné v prvom rade prostredníctvom možnosti
nájsť si prácu, aby títo rodičia mali zamestnanie a mali prácu. Osamelí rodičia sú znevýhodnení na trhu práce, pretože potrebujú pracovné miesta šité na mieru s ohľadom na zabezpečenie starostlivosti o deti. Bohužiaľ, programové vyhlásenie vlády sa vôbec nezaoberá rodinnou politikou a už vôbec rodinnou politikou ako celkom, aby sme sa na rodinu pozerali prierezovo. A preto v súčasnosti, teda vzhľadom na vývoj cien, na rast životných nákladov a stagnáciu výšky životného minima, považujeme zákonom stanovenú vyživovaciu povinnosť za nedostačujúcu. Účelom tohto zákona, ktorý sme pripravili, je chrániť najslabších v spoločnosti a tým sú naše deti. Dobrý deň. Čiže na Slovensko patria aj rodiny, ktorí majú člena s ťažkým zdravotným postihnutím a počas celého života sa o ňoho starajú v domácom prostredí. A zámerom ďalšieho predkladaného zákona je zrušiť časové obmedzenie povinného dôchodkového poistenia opatrovateľov a asistentov. Návrh zákona rieši časové obmedzenie povinného dôchodkového poistenia, ktoré bolo zavedené v roku 2006, kedy vlastne štát určil, že 12 rokov platí povinné dôchodkové poistenie pre opatrovateľov a asistentov. Samozrejme, opatrovanie člena domácnosti sa filozofiou štátu rádi prioritne do povinností rodín, v čom ja nevidím problém. Problém vidím v tom, že sa nepremieta do dôchodkového zabezpečenia opatrovateľov. A potom sa stáva to, že vlastne ak obmedzíme tú časť, kedy si ten človek má uhradené povinné dôchodkové poistenie zo strany štátu a musí si doplnkovo dôchodkové poistenie uhrádzať, ktoré je z minimálneho vymeriavacieho základu, predstavuje sumu 77,22, je pomerne vysoké, ak bereme do úvahy, že priemerná výška príspevku za opatrovanie je v súčasnosti u opatrovateľov, ktorí sú v produktívnom veku, 172,52 €. To znamená, z toho si ešte má uhradiť 77,22 centov, čo pre týchto ľudí v realite spôsobuje to, že samotní sa dostávajú na hranicu chudoby. To znamená, tento zákon má pomôcť opatrovateľom ľudí, že keď už teda sa starajú o týchto svojich členov domácnosti vo svojom prostredí a tým pádom podľa môjho názoru šetria výdavky štátu, lebo nie sú v zariadeniach sociálnych služieb v celoročnej opatere, tak na druhej strane sú trestaní za to, že keď sa dostávajú do starobného dôchodku, tak vlastne ich dôchodky sú veľmi malé, keďže nepracovali a nepovažovali sa za ľudí, ktorí pracovali, pretože poberali príspevok za opatrovanie. Sú tie dôchodky naozaj veľmi biedné a tá rodina naozaj žije na hranici chudoby. V rámci tohto zákona pripravujeme aj balíček, kde chceme poukázať aj na pridelenie výnimky poistenia, o ktorých vám povie kolegynka. Dobrý deň. Ja by som teda chcela naviazať na moju kolegyňu. Zákon o sociálnom poistení. V tomto zákone navrhujeme riešiť aj skupinu osôb, ktoré vykonávajú osobnú starostlivosť, ako boli už spomínaní opatrovatelia a osobní asistenti, ktorí, chcem zdôrazniť, že vykonávajú činnosť, to znamená, nie sú to ľudia, ktorí sú bez práce, vykonávajú činnosť a pritom sú znevýhodnení, pretože nemajú možnosť chrániť sa v prípade choroby alebo napríklad v prípade, ak túto činnosť už vykonávať nemôžu. Hovoríme teda o dobrovoľnom nemocenskom poistení a poistení v nezamestnanosti, ktoré si v súčasnej situácii platiť nevedia. Súčasný stav totižto umožňuje týmto ľuďom, len ak by chceli si hradiť toto poistenie, museli by si ho hradiť len formou celého balíčka. Čo znamená sociálne poistenie v tomto prípade niekde na hranici 150 € mesačne.
Samozrejme, že pre týchto ľudí, čiže opatrovateľov a napríklad osobných asistentov, je toto poistenie veľmi nevýhodné finančne. To je jeden dôvod. A druhý dôvod je, že je to duplicitné. To znamená, že štát za týchto ľudí už platí dôchodkové poistenie a oni by si ho vlastne mali platiť ešte aj v rámci tohoto celého balíka. Chcem pripomenúť, že činnosť opatrovateľov a osobných asistentov je veľmi náročná a potrebná práca. Navyše napríklad činnosť osobných asistentov môžu vykonávať aj ľudia, ktorí si inak ťažko hľadajú prácu. A možno ťažko si hľadajú prácu aj preto, že ide o trebárs matky, ktoré potrebujú flexibilnú prácu a táto práca práve taká je. Chcela by som uviesť ešte dva príklady, kedy by bolo výhodné, ak by mala takáto osoba, ktorá je buď opatrovateľ alebo osobný asistent, poistenie, napríklad proti chorobe, alebo teda v dôsledku choroby. Rodič sa stará o svoje ťažko postihnuté dieťa a poberá napríklad opatrovateľský príspevok. A v prípade hospitalizácie takéhoto dieťaťa a tá hospitalizácia, ktorá trvá viac ako 30 dní, stráca tento opatrovateľ nárok na opatrovateľský príspevok. Napriek tomu, že sa často o svoje dieťa v nemocnici stará. Rovnako sa dostáva do nepríjemnej situácie takýto opatrovateľ, keď stratí túto osobu, o ktorú sa stará a vlastne tento štát ho núti hneď na druhý deň ísť do práce, pretože nebol poistený v nezamestnanosti. Ďalší príklad je osobného asistenta. Osobný asistent, ktorý môže to byť napríklad matka 2 detí, ktorá vykonáva osobnú asistenciu pre ťažko telesne postihnutú osobu a tento príjem z osobnej asistencie môže byť len jej jediný príjem. V prípade, že táto matka ochorie alebo jej deti ochorejú, táto matka nemá vlastne žiadny príjem. A aj z toho dôvodu by bolo pre ňu výhodné, keby mohla mať dobrovoľné nemocenské poistenie. Aj preto týmto zámerom tohoto návrhu zákona je udelenie výnimky pre takéto osoby, aby sa vyhli poisteniu celých balíčkov a plateniu poistenia celých balíčkov, pretože je to pre nich naozaj nevýhodné. Ešte pripomínam, že naozaj ide len o tie osoby, pre ktoré je tento druh príjmu jediným príjmom a nemajú žiadny ďalší iný príjem. Chcem ešte pripomenúť, že poistenie by sa malo platiť samostatne, to znamená buď len nemocenské poistenie, alebo len poistenie v nezamestnanosti, ak sa tak rozhodnú. A v prípade poistenia v nezamestnanosti ide napríklad o sumu približne 8 eur mesačne a v prípade nemocenského poistenia je to napríklad suma, ide o sumu približne 19 eur mesačne. Ďakujeme veľmi pekne. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Krynovic, televízia, teatry. Dámy, chcel by som sa spýtať, v minulosti ochrana rodiny alebo podpora rodiny bola veľká agenda kresťanských demokratov. Oni v minulosti mali tiež podobné návrhy, takmer totožné v niektorých prípadoch. Vtedy to vyčíslovali na sumu približne medzi, ak si dobre spomínam, 80 až niekde do hraníc 300 miliónov eur, ktoré by bolo treba na všetky tieto nejaké refinancovanie, podpora rodiny a teda. Kde na to zobrať peniaze? Máte aj vy vyčíslené, že koľko by toto opatrenie alebo tieto opatrenia, koľko by v úvodzovkách zhltli zo štátneho rozpočtu a kde zobrať tie peniaze? Ďakujem pekne. V každom zákone máme samozrejme vyčíslené, koľko to bude štátny rozpočet stáť. Sme presvedčení o tom, už len keď sme počuli teraz, ako vláda prijala program Hodnota za peniaze, minimálne ministerstvo dopravy ohlásilo, že tie prvé projekty, ktoré preverovali, videli, že je tá možnosť ušetriť okolo 600 miliónov, tak veríme, že tie prostriedky sa naozaj dajú nájsť. A druhá vec, že pozrime sa na to, akým spôsobom sa vykonáva v posledných rokoch výber daní. Opäť tento rok bolo ohlásených
viac ako pol miliardy vyberú dane navyše. Takže toto sú zdroje, ktorými by sa mohli kryť výdavky práve na štátny rozpočet. Ale tunak možno, že ešte to, čo sme nepovedali, že áno, samozrejme, tieto návrhy vynakladajú nároky na štátny rozpočet. Ale zasa neberme to ako mínus v dnešnej dobe, berme to ako veľké plus do budúcnosti. Hej, stále hovoríme o tom, nie je zabezpečený dostatočne dôchodkový systém, vieme, že nie je udržateľné, akože to je všetko vec, ktorú spôsobuje práve tá zlá demografia alebo tie zlé podmienky pre rodenie detí na Slovensku. To, čo vám vysvetľovala pani poslankyňa Remišová. Takže áno, sme si vedomí, v každom zákone máme presné vyčíslenie dopadov, máme tam aj teda napísané, že odkiaľ by sme tieto prostriedky vedeli nájsť. Ešte by som možno, že iba v krátkosti zhrnula, že 2 zákony sa v podstate týkajú mladých rodín a 2 zákony sa týkajú sociálne vylúčených alebo slabších ľudí. Že aj to je dôležité, že aby sme naozaj alebo aby sme stimulovali všetky skupiny, ktoré žijú na Slovensku. Mladé rodiny, ale aj sociálne slabších. Ďakujem. A ja ešte krátko k vašej otázke, že ak sa nezačneme pozerať na podporu rodín inak ako doteraz, ale ako na súbor ľudí od narodenia až po naozaj po starobu, tak viac peňazí štát minie potom na zdravotníctvo, na sociálne služby, na verejné služby. Pretože ak nám rodiny padnú cez sieť chudoby, tak sú oveľa vyššie náklady štátu na pomoc rodinám. A ešte jednu vec, my poslankyne z obyčajných ľudí, nezávislých osobností hovoríme o tom, že každý zákon by sa mal začať konečne posudzovať aj na základe vplyvu na rodinu. A tam by sme potom videli vyčíslenie celkové. A ešte predsa, ak dovolíte technickú vec, už ste prediskutovali tieto návrhy, či už nejakými opozičnými poslancami alebo s inými stranami, po prípade s vládnymi stranami, aká je šanca, aby tieto zákony našli podporu? Ďakujem. Priznám sa, že rokovali sme akurát s opozičnými stranami, alebo teda s opozičnou stranou. Tam sme našli, teda všetky návrhy sú ochotní podporiť a pridať sa k podpore. S ministrom Kažimírom sme nemali osobnú debatu. Vieme, akým spôsobom reagoval aj v poslednej diskusii v parlamente. Takže verím, že práve kvôli tomu, na čo ste sa pýtali, že návrhy do štátneho rozpočtu, v návrhu do štátneho rozpočtu na ďalší rok toto nezahŕňa. Takže nebudú prijaté smerom SD, obávam sa. Ale minimálne, o čom určite budeme rozprávať s ministerstvom, je zvýšenie minimálneho výživného pre deti. Pretože to je naozaj nízka suma, neovplyvní to štátny rozpočet a najmä pomôže to tým, ktorí to potrebujú. Ešte k otázke rokovania s koaličnými partnermi. Ja som pre viaceré zákony žiadala podporu, aj napríklad keď sme predkladali veľkú novelu o NKÚ, ku ktorej sa zaviazal aj Most a vtedy Sieť, tak som oslovila všetkých predsedov poslaneckých klubov, aby sme sa stretli a aby mi povedali svoje návrhy, prípadne nejaké pripomienky. Odpísal mi jeden jediný a ostatní sa ani neozvali. Pokiaľ ide, teraz predkladáme zmenu školského zákona, kde chceme zrušiť veto, tak tento zákon som oficiálne predložila na výbore a oficiálne som žiadala členov školského výboru, koaličných aj opozičných partnerov, o podporu tohto zákona. Žiaľ, nenájde podporu u koaličných partnerov. Takže tú podporu pre naše zákony systematicky žiadame. Na druhej, aj u koalície. Na druhej strane chcem povedať, že by bola veľká chyba, keby bez požehnania koaličných partnerov sme nič nepredkladali. Sme nepredkladali žiadne návrhy. Vieme, aká je politická kultúra v parlamente, ktorá svedčí o tom, že žiadny zákon opozície skrátka nemôže prejsť, nech by bol akokoľvek dobrý. Toho sme svedkami. Takže minimálne ašpirujeme na to, alebo chceme, aby tie naše návrhy zákonov otvárali diskusiu. A týmto chceme otvoriť diskusiu o tom, že niekoľko rokov neinvestujete do rodiny, ani cent, tak sa pozrite, prosím vás, vláda, na to, kde sú medzery a v čom by ste mohli zvýšiť investície do rodiny. Ak sa inšpirujete našimi zákonmi, budeme veľmi radi.
sú ďalšie otázky. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.